Dobrý deň priatelia, vítam vás na kanále AVC pre brisket pri novom videu, ktoré sa bude venovať poliam. Používate polia? Pokiaľ ich doteraz nepoužívate, tak robíte chybu, pretože polia výrazným spôsobom uľahčujú prácu pri konštrukcii nábytku. Viem, že väčšina z vás polia používa, a pre vás teda toto video určite nebude určené, ale veľa ľudí túto funkciu obchádza, či už z dôvodu toho, že ju nevedia použiť, alebo ako polia nastaviť a tak ďalej. Takže v tomto videu sa pokúsim ukázať vám výhody práce s poliami pri konštrukcii nábytku. Čo je to pole? Pole je blok, ktorý vytvorí program na základe nejakých parametrov, ktoré mu zadáme. Pole je v druhom rade nejaká skupina objektov, ktoré majú rozostupy podľa parametrov, ktoré sú zadané pri vytváraní toho pola. A vieme si to predstaviť tak, že budeme mať nejaký objekt, ktorý chceme vo výkrese použiť viackrát, aby sme nemuseli pracne kopírovať a nastavať rozostupy, tak práve vtedy použijeme pole. Polia používa aj AutoCAD aj brisket. AutoCAD má podľa môjho názoru polia lepšie spracované, má tam viac možností, ale použiteľné sú aj v briskete. Toto video sa bude venovať brisketu, takže po nejakých základných nastaveniach budete vedieť použiť pole aj vy. Tak môžeme teda ísť na to. Vo videu použijem príkazy z pluginu AVC Pro, ktorého sme distribútorom. Odkaz na plugin nájdete v popisku videa. Takisto na príkaz, ktorý použijem. Vymodelujeme si nejakú základnú skrinku, začneme v strede súradnicového systému, zadáme rozmery skrinky, tak, získali sme kváder v rozmeroch 1200x600x2200 mm, ktorý nám bude ohraničovať priestor skrínky. Použijeme príkaz Slice. Vy, ktorý plugin nemáte nainštalovaný, tak budete musieť konštruovať skrinku obvyklým spôsobom. Ja plugin nainštalovaný mám, takže použijem príkazy pluginu. Takže použijem príkaz Slice. Hrúbka materiálu bude 18 mm. Vytvorím si bočné steny. Tak. Skriňa bude mať hore policu s priestorom 300 mm. Tvoríme si policu. Aby sa nám lepšie pracovalo, tak prepneme do rentgenového zobrazenia. Takže máme teraz korpus, ktorý má nejakú hornú policu. Môžeme si predeliť spodný priestor na dve časti.
Prvá časť bude mať 400 mm. Tak. A v tejto prvej časti budeme uvažovať s tým, že tam vložíme iba poličky a do druhej časti tu môžeme ešte predeliť. V spodnej časti dáme nejaké šuplíky a hore doplníme policami. Takže vytvoríme si priestor pre zásuvky. Môžeme dať napríklad 1000 mm. Vytvoríme policu. Tak, teraz zmažeme nepotrebné časti. A vidíme, že máme základný korpus skrine navrhnutý v priebehu pár minút. Teraz by bol postup taký, že si vytvoríme policu, budeme si ju kopírovať, vytvoríme si nejaké priestory medzi tými policami a na konci nám vyjde nejaký posledný priestor, ktorý sa ale nie vždy bude zhodovať s priestormi medzi tými policami, ktoré tam už máme nakreslené. Dá sa to urobiť tým spôsobom, že si tieto priestory vyrátame. No ale o mnoho rýchlejší spôsob je použitie práve pola. Pole vytvoríme tak, že otvoríme si kartu Home a tu máme príkazy na polia. Ešte čo sa týka polí, tak základné polia sú rovinné, potom kruhové a potom polia, ktoré následujú nejakú geometriu, čiže máte nakreslenú nejakú krivku alebo nejakú lomenú čiaru a po tej čiare potom viete vytvárať, na základe tej čiary viete vytvárať tie polia. V našom prípade použijem rovinné pole, ale predtým ako použijem príkaz, tak musím si určiť teleso, ktoré budem pri tvorbe toho pola potrebovať. Takže urobím si poličku. Tu už urobím obvyklým spôsobom, ako sa v kede vytvára. Čiže určím si rovinu, urobiť, zadám hrúbku, tak a mám vytvorenú policu. Teraz musím zmerať priestor, do ktorého tie police chcem vkladať. To urobím príkazom briskedu, čiže vidíme, že je to 1846. Môžeme si urobiť takisto väzbu a budeme ten priestor vidieť. A môžeme pristúpiť k tvorbe pola. Takže označíme si tú poličku, ktorú chceme použiť. Dáme príkaz pole. Vidíme, že sa nám vytvorila nejaká šachovnica z nášho objektu, teda z našej police. A ovládanie polí v brískede je v príkazovom riadku. Takže predtým, ako pole potvrdíme, tak musíme urobiť určité úpravy. V prvom rade potrebujeme zadať počet políc, z ktorého chceme teda to pole vytvoriť. Takže stlačíme príkaz count a vidíme, že máme 4 stĺpce, v našom prípade potrebujeme 1 a máme 3 riadky, takže v našom prípade takisto potrebujeme 1 riadok. Máme príkaz level a to sú v podstate poschodia alebo počty
kusov, ktoré by sme chceli dať nad seba. A to je práve príkaz, ktorý nás zaujíma. Určíme si teraz, koľko políc by sme chceli do toho priestoru umiestniť a pri použití pola si dáme o jednu policu navyše. Potom vám poviem prečo, uvidíte, že je to v našom prípade výhodnejšie. Takže my by sme chceli do tohto priestoru umiestniť 6 políc, tak si dáme počet 7 a ešte musíme zadať priestor, do ktorého tie police chceme umiestniť. A ten máme daný práve touto väzbou, ktorá nám hovorí, že ten priestor máme 1846 mm. Takže zvolíme voľbu Total a napíšeme tam hodnotu, ktorú sme namerali. Teraz vidíme, že sa nám vytvorili police rovnomerne rozmiestnené v priestore, ale jednu policu tam máme navyše, ktorá je presne vo výške 1846 mm. Takže sa vrátime opäť k počtu poschodí, dáme 6, polica nám zmizla, tu vidíme priestor medzi policami, ten potvrdíme a teraz brisket ponúka dve možnosti. Jedna možnosť je tá, že toto pole bude vytvorené ako blok, s ktorým vieme potom ďalej pracovať, vieme ho kopírovať, vieme ho upravovať. Takže keď by sme sa rozhodli, že tých políc tam chceme menej alebo chceme iné rozostupy, tak je lepšie použiť príkaz, ktorý vytvorí blok. Pokiaľ sme si istí, že toto rozmiestnenie bude pre nás výhodné a nebudeme ho chcieť ďalej upravovať, tak vieme vytvoriť priamo 3D telesá, ktoré už budú hotové a pripravené na ďalšiu prácu v programe. My si ale necháme vytvoriť blok a to urobíme tak, že stlačíme ešte voľbu asociácií a teraz pokiaľ stlačíme áno, tak sa vytvorí blok a pokiaľ stlačíme nie, tak sa vytvorí z pola vytvoria z pola 3D telesa. Takže my si stlačíme voľbu áno, vyjdeme von a vidíme, že v položkách sa nám vytvorilo pole, ktoré vieme následne upravovať, čiže keď by sme povedali, že chceme iba 5 políc, tak nám jedna polička zmizne. Keď budeme chcieť 6, dáme ju naspäť. Vieme upravovať rozostup medzi policami, takže vieme s tým polom ďalej pracovať. Nevýhodou je, že pole je vytvorené ako blok, s ktorým nevieme ďalej pracovať, ale táto vec sa dá vyriešiť veľmi jednoducho, že pole rozložíme, tým pádom nám pole zmizlo a získali sme 3D telesa. Práve túto voľbu vieme urobiť už pri zadávaní pola v záložke asociácií, kde potvrdíme voľbu nie. Takže máme vložené do jednej časti police, ktoré majú pravidelné rozostupy podľa parametrov tej skrinky, ktorú sme urobili. Takže pristúpime k druhej časti, kde si do vrchnej časti skrinky pridáme dve poličky. Postupujeme rovnako ako v prvej časti, takže zmeriame si priestor
ktorom bude pole umiestnené. Vidíme, že je to 846 mm. Vyberieme si objekt, stlačíme príkaz pole, upravíme počet riadkov a stĺpcov, zadáme počet políc. My by sme tam chceli mať 3 police, takže zadáme príkaz 4. Pridáme celkový priestor, ktorý je 846 mm. A vidíme, že máme opäť poličku navyše, tak sa vrátime k počtu políc a prepíšeme na 3. Tak. A v tomto prípade si nedáme vytvoriť blok, ale chceme priamo telesa a máme 3D telesa, máme vytvorené poličky. Opäť v pravidelných intervaloch, tak ako sme potrebovali. Polia vieme využiť na opakovanie jednoduchých objektov, ale aj zložitejších objektov alebo dokonca celých zostav. Práve tento prípad bude pri vkladaní zásuviek do poslednej časti skrinky. Ja mám pripravené zásuvky, ktoré používam vo výrobe a práve takú zásuvku vložím do tejto skrine. Tvorbe blokov, ktoré vieme vkladať do výkresov alebo do našich návrhov, sa budeme venovať v ďalšom videu. Takže vyberieme si zásuvku. Tak. Zmeriam si priestor, do ktorého má byť zásuvka vložená. 746 mm. Takže v parametroch zásuvky si nastavím 746 mm. Zásuvka sa nám upraví na požadovaný rozmer. Vložíme ju do skrinky. Na požadované miesto. Tak. Teraz vidíme, že zásuvka je vložená na správnom mieste. Ešte zásuvku posunieme 20 mm od dna. Opäť si zmeriame priestor, do ktorého chceme zásuvky umiestniť. Vidíme, že je to 980 mm a tak ako sme vyberali v predchádzajúcom prípade poličky, tak vyberieme teraz zásuvku, stlačíme príkaz pole, upravíme počty, čiže chceme 1 a 1. Myslím, že by tam mohlo byť tak 5 zásuviek, tak napíšeme 6. A priestor bude 980 mm. Tak. Upravíme počet na 5.
vidíme, že zásuvky máme rovnomerne rozmiestnené. Ešte potvrdíme voľbu, aby nám nevytváralo blok a máme jednotlivé zásuvky. Keď si otvoríme pohľad modelingu, tak vidíme, že máme naprojektovanú skriňu, ktorá má nejaké dva priestory a máme rovnomerne navrhnuté police v tejto skrini. Takže toto by bol jednoduchý príklad na využitie polí pri navrhovaní nábytku. Polia sa dajú využiť či pri skriniach, pri komodách, pri nejakých atypických kusov nábytku, kde potrebujeme vložiť jednotlivé komponenty vo väčších množstvách a potrebujeme ich rozrátať, aby boli pravidelne rozmiestnené. Verím, že sa vám video páčilo a teším sa na vás aj na budúce, kde sa budem venovať ďalším príkazom, ktoré používame